Dnes to bude príbeh o vtáčikovi, ktorý mal rád knihy. Kelvin je škorec. Narodil sa pod strechou starej stodoly so svojimi troma bratmi, štyrmi sestrami a ďalšími 67 432 bratrancami a sesternicami. Škorce totiž mávajú zvyčajne veľké rodiny. Kelvin bol už od začiatku iný. Už od dňa, keď sa všetky malé škorce po prvýkrát vyteperili z hniezda, aby objavovali svet. Charlie zistil, že jestvujú červíky. Adeline objavila trávu. Clement zase blato. Aubrey objavila vodu. No a Kelvin? Kelvin zistil, že existuje kniha. Zatiaľ, čo Kelvinovi bratranci a sesternice chytali chrobáky a rôzne lietajúci hmyz či mravce, Kelvin sa učil čítať. Najprv písmená a potom aj slova a celé vety. Čítal poležiačky, posediačky, na bruchu, aj na hlave, aj na zadku, aj všade. V noci sa jeho bratrancom zvyčajne snívalo o tom, ako jedli hmyz. Kelvinovi sa snívalo o rôznych dobrodružstvách, o legendách a o poézii. Dokonca sníval o tom, že sa jedného dňa stane on sám známym spisovateľom. 1. júna sa všetky mladé škorce postavili do radu pred úvodom hodiny lietania s pánom učiteľom Wingsterom. Kelvina však nikto nevidel. Kde je to vtáča? Volal pán učiteľ. V tom čase bol Kelvin v knižnici. Kým sa ostatné mladé škorce učili vrhať strmhlav k zemi, aby sa následne vzniesli a vo formácii urobili osmičky, Kelvin mal zobáčik ponorený v knihách. Kelvin si čítal o pirátoch a jaskinných mužoch, o sopkách a dúhach, o veľrybách a dinosauroch. Učil sa o tom, ako planéty obiehajú okolo slnka, prečo fúka vietor a o iných úžasných javoch, ako napríklad o tom, ako sa z húsenice stane motýľ. Jeho knižky ho zaviedli na miesta, kam by obvykle nedoletel. A jeho srdiečko búšilo od šťastia a od nadšenia. Bratranci Kelvina volali škorecko so štvorec a bifľož a knihomoľ. No a keď ste vták a volajú vás moľ alebo moľa, rozhodne to nie je dobré. Kelvin si našuchoril pierka a potichu si zamrmlal. Ach, ako vedia zraniť pichľavé slová. A pomaly odťapkal do knižnice. Na jediné miesto, kde sa cítil šťastne. A tak celé leto strávil čítaním kníh, učením sa a čerpaním všetkých informácií, ktoré sa zmestili do jeho škorčí hlávky. Až kým nezožltol na strome prvý list a spadol na zem. Chladný jesenný vietor sa predral cez škáry starej stodoly a sfúkol hniezda postavené cez leto na podlahu. Nastal čas vyraziť na juh. Bratranci mu hovorili, Kelvin, mal by si sa naučiť lietať. Za pár dní musíme odletieť. Kelvin povedal, ach, áno, migrácia, čítal som o tom. Sestra sa ho opýtala, Kelvin, vieš lietať? Kelvin musel pripustiť, že nevie. Všetky ostatné škorce sa vzniesli vo veľkom krdli. Ale Kelvin mohol iba stáť a pozerať sa. Po líci sa mu skotuľala slza veľká ako hrach. Kelvin sa otočil a vliekol sa smutne k starej stodole. Bol taký rozrušený, že si ani nevšimol, že sa k nemu jeho bratia, sestry, bratranci a sesternice vrátili. Odrazu sa všetci pustili do upevňovania povrázkov a zvyškov starých látok, čo našli v odpadkoch okolo Kelvinovho pásu. Vzali ich opačné konce do zobáčikov a vzniesli sa spolu s Kelvinom. Kelvin bol trochu v rozpakoch, ale bezpečne bol pripútaný. Takto sa pripútal a mohol letieť spolu s nimi.
Leteli celé dni. Kelvin rozpoznal rieky a hory a mestá, o ktorých čítal celé leto. Nadšene na ne ukazoval svojim bratom, sestram, bratrancom a sesterniciam. Ale mladé škorce len mávali krídlami a smerovali na juh. Onedlho však nastal deň, keď vietor fúkal obzvlášť silno. Stromy sa ohýbali na všetky strany. Výchor prúdko strhával listy a čoraz ťažšie sa letelo. Vo vzduchu bolo cítiť závan niečoho zvláštneho. Závan nebezpečenstva. Kelvin sa rozpomenul na svoju obľúbenú knihu o počasí a varoval zvyšok rodiny. Hurikán! Prichádza hurikán! Všetci jeho bratia, sestry, bratranci a sesternice sa vypytovali. Čo je to hurikán? A Kelvin začal vysvetľovať tak rýchlo, ako jeho zobáčik stačil. Potrebujeme čo najrýchlejšie zmizoť v cesty silnému tropickému systému počasia, ktorý sa žení z pobrežia obrovskou rýchlosťou a nespomalí, keď narazí na široký prúd zemskej masy. Ponáhľajte sa všetci do jaskyne! Nemali ani potuchy, o čom Kelvin hovorí, ale museli uznať, znelo to vierohodne. A tak sa krdel premiestnil štýlom slučka sprava a vývrtka zľava do dočasného úkrytu. Urobili všetko, čo im Kelvin povedal. Na ich veľké prekvapenie sa prehnala krajinou prúdka výchrica, burácala nad horami, strhávala, drvila, dunela a vyčíňala. Presne tak, ako predpovedal Kelvin. Celá veľká škorčia rodina spolu stála a pozerala sa von v strachu a v nemom úžase. Búrka sa nakoniec skončila. Slnko vyšlo na nebo a škorce vyšli z jaskyne. Boli živí a zdraví vďaka Kelvinovi. Usporiadali veľkú škorčiu oslavu na počesť Kelvina. Pochutnávali si na veľkých šťavnatých červíkoch a chutných chrumkavých robákoch. Tancovali a spievali pesničky o tom, ako im Kelvin zachránil život. Pripíjali si na Kelvina z pohárikov zo žaluďa, naplnených sviežou pramenitou vodou. Kelvin bol taký šťastný a cítil sa tak výborne, že skákal a hopkal a tancoval a mával krídelkami a ostatné škorce sa naň dívali v úžase. Kelvin, ty vieš lietať, vykrikovali. A Kelvin, najšťastnejší škorec na svete, čvirikal. Áno, myslím, že viem. A tak spolu všetci leteli na juh s veľkými úsmevmi na ich malých škorčích tváričkách. Najviac zo všetkých sa však usmieval Kelvin. Tak. A keď budete chcieť, tak si môžete vyrobiť vlastnú záložku Kelvina, ktorý bude vždy skrytý v knihách.